Najmladšia futbalová reprezentácia pomedzi všetkých v rámci Slovenského futbalového zväzu má pred sebou blížiace sa dva prípravné zápasy. Vítajte v Národnom tréningovom centre v Senci, kde o malú chvíľu budete spolu s nami svedkami duelu slovenskej reprezentácie do 15 rokov. No a proti výberu trénera Martina Žambu sa predstaví reprezentácia Severného. Martina Žambu sa predstaví reprezentácia Severného Macedónska. Naši najmladší, a teda reprezentácia do 15 rokov, má pred sebou teda duely, ktoré ešte neznamenajú prakticky nič veľké, ale zároveň sú to veľké skúšky aj pre samotných hráčov, pretože začína sa pre nádejných sokolíkov istým spôsobom nová kariéra, alebo začínajú sa formovať nové hviezdy, najbližší kvalifikačný cyklus pre týchto hráčov s ročníkom narodenia 2006-2007. Až o 2 roky, pretože pri reprezentácii U17 je prvý kvalifikačný cyklus a teda majú pred sebou 2 roky, počas ktorých môžu naberať reprezentačné skúsenosti a môžu spoznávať najmä svoje kvality. Mal som tu možnosť rozprávať sa aj s asistentom trénera Patrikom Mojžišom, tréner, ktorý pôsobí v mládežníckych štruktúrach MŠK Žilina. Ten mi hovoril o tom, že reprezentácia do 15 rokov je poskladaná z viacerých regionálnych výberov, a teda 4, ktoré na Slovensku máme: Bratislava, Západ, Stred a Východ. No a čo je dôležité si povedať, je aj to, že niektorí hráči nepochádzajú len priamo zo Slovenska, ale majú skúsenosti aj so zahraničným futbalom. Rozhodne si o tomto a samozrejme aj o iných podrobnostiach povieme viac počas priamého prenosu. Súper zo Severného Macedónska pôsobí viac menej v centralizovanej príprave, a teda hráči, ktorí budú nastupovať v červených dresoch už o malú chvíľu na trávnik, sú viac menej hráči, ktorí od pondelka až do štvrtku pôsobia práve v centralizovanej príprave, no a následne na víkend odchádzajú reprezentovať svoj materský klub. Tu je rozhodcovská trojica, ktorá bude viesť tento duel. Ako hlavný to bude pán David Blaha a na čiarach mu budú pomáhať asistenti Milan Kardelis a Miloš Lalo. Ešte predtým, ako si predstavíme jednotlivé zostavy, sú tu národné hymny oboch krajín. Začíname tou severomacedónskou. Najprv hostia, dobre?
Odzneli hymny oboch krajín, no a poďme sa pozrieť na to, v akých zostavách nastúpi či už slovenská reprezentácia do 15 rokov, alebo práve reprezentácia Severného Macedónska do 15 rokov. Začneme tou hostujúcou. Tréner Dragan Načevský pripravil a naordinoval túto základnú jedenástku. V bráne s číslom 1 David Ilovský, ďalej 3 Gorazd Ristovský, 4 kapitán Luka Atanasovský, 5 Miloš Spasovský, 7 Hisar Ali, 8 Marko Kiš, 9 Stefan Mladenovský, 10 Aleksandar Grašovský, 11 Berkaj Šajny, 15 Zlatko Radejovský a 20 Bamir Aliu. Domáci tréner Martin Žamba pripravil a poskladal túto základnú zostavu. V bráne s číslom 1 Kristian Huska, ďalej 3 Alex Barila, 4 Marek Terpák, 7 Adam Špačinský, 9 Matúš Uhlárik, 10 Šimon Vlna. Z 11 bude hrať kapitán Martin Bačík, z 13 Nikolas Sagan, z 15 ďalší Nikolas ale Gučík, z 17 bude mať na svojom chrbte Patrik Priecel, no a 19 Barnaba až Ferenci. Pred nami je zápas, ktorý pre týchto chlapcov v bielých dresoch, a teda najmladší výber Slovenska, slovenských minisokolíkov, bude znamenať rozhodne veľmi veľa. Proti bude stať mužstvo zo Severného Macedónska, ktorého seniorský futbal zaznamenal možno najväčší výsledok v prebiehajúcej alebo v práve ukončenej play-off o postup na majstrovstva sveta, keď po gole Trajkovského vyradili senzačne majstrov Európy z Talianska. A teda severomacedónsky futbal je na vzostupe. Či to bude hrozba aj pre našu reprezentáciu, na to nám odpovie najbližších 80 minút, keďže tento zápas je naplánovaný na 2x40 minút. My sme zvedaví, či sa bude slovenským sokolíkom najmä strelecky dariť, pretože tí majú za sebou už dva zápasy, ale ešte z jesene minulého roka, a to vo Velse, keď remizovali v prvom zápase 1-1 a v tom ďalšom si pripísali víťazstvo 1-0. Počas toho prvého duelu, keď sa, tak povedec, body delili, strelil gól Matúš Pavlík. No a pri víťazstve 1-0 naši chlapci zaznamenali gól z hry. Ale už teraz sa venujeme zápasu, ktorý sa začal pred malou chvíľou. Naši sokolíci mali výkop, hrajú v bielých dresoch sprava doľava. Severomacedónci v tradičných červených dresoch. Ja sa len teda vrátim ku zápasu vo Velse, ktorý sme zvládli. Tedy strieľal gól v 82. minúte, a teda v samom závere Adam Špačinský, ktorý je aj dnes priamo na hracej ploche. Prvá ale útočná akcia pre Severomacedónskou. Do útoku trieli Stefan Mladenovský. Po pravom krídle si spravil priestor, okamžite hľadal v pokutovom území jedného zo svojich spoluhráčov, bol to Berkaj Šajny. Nebezpečná akcia ešte pokračuje, to si ale neprebral dobre Hisar Ali, a tak môže zaútočiť Adam Špačinský, práve muž, o ktorom sme hovorili, bol aj faulovaný hráč trnavského Spartaka. Tentokrát bol poslaný na zem, a tak môžu Slováci od vlastnej polovičky zaútočiť. Loptu sa snažil predlžiť Nikolas Gučík, to je naopak hráč trenčianskeho AS. Samozrejme, treba brať do úvahy aj, že toto je stále ešte žiacka kategória, alebo sú to hráči, ktorí striedavo naskakujú, či v súťaži mladšieho dorastu, alebo v súťaži prvej ligy žiakov. Treba povedať, že stále je to ešte mládežnícky futbal v jeho najlepších začiatkoch. A teda chyby sú prípustné. Otázne je, koľko sa ich podarí spraviť jednému či druhému celku a koľko z nich bude gólových. Samozrejme, my veríme, že ich bude čo najviac v sieti Davida Ilovského. Ale ten v prvých minútach sledoval počínanie si svojich spoluhráčov. Ale teraz bude musieť byť aj so svojou obranou permanencia. O to je vhadzovanie obstará Alex Barila. To je naopak hráč spoza bratislavského Starého Mosta, a teda FC Petržalka. Chcel aj odcentrovať, ale trafil iba svojho spoluhráča. Loptu však mal na kopačke Martin Bačík. Útočná akcia Slovákov pokračuje po pravom krídle. Dobre, ale zapracoval Gorazd Ristovský, ktorý zastavil práve Alexa Barilu. Lenže naši môžu odcentrovať, aj sa tak deje. Lopta už je v pokutovom území. Hľadala okamžite Adama Špačinského. Je tu príležitosť na zakončenie.
tretej minúte veľmi nebezpečne strieľal tento muž s číslom 15, Nikolas Gučík, hráč tímu z Podhradu Matúša Čáka, teda z trenčianskeho AS, ale nenamieril presne. Prvá veľká príležitosť teda na strane slovenských Sokolíkov. Tu je ešte raz pohľad na celú akciu. Loptu si neprebral dobre Zlatko Radejovský, lenže v zápätí dobre nevystrelil ani Nikolas Gučík. Sympatická snaha našich, ktorí teraz chceli vybojovať loptu, lenže Gučík fauloval kapitána Luku Atanasovského. No a po tých úvodných minútach môžu trošku spomaliť tempo hráči v červených dresoch. Nájsť niečo o reprezentačnom výbere Macedónska je veľmi náročná úloha, aj preto som sa dopytoval pred zápasom nášho realizačného tímu, ako to vlastne vyzerá so severomacedónskym futbalom. Tí odohrali na jeseň dva prípravné zápasy v Maďarsku, podobne ako Slováci. V jednom remizovali 1-1, v tom druhom zvíťazili nad našim južným susedom 1-0. No ale ako som spomínal, severomacedónsky futbal je, najmä teda ten reprezentačný, je na vzostupe. Viacero severomacedóncov môžeme vidieť aj v našej Fortuna lige. Dôkazom toho je Milan Ristovský, či práve aj hráč, ktorého priezvisko končí totožne násky. Ale to teda Trajkovský a Dejan, ktorý tiež pôsobil v trnavskom Spartaku. Pekne teraz severomacedónci trpezlivo chceli vybojovať loptu na svoje kopačky, ale výborné individuálne kvality preukázal Šimon Vlna, lenže chýbal tomu aj presná prihrávka na Adama Špačinského. Tak chlapci sa na to od prvých minút vrhli naozaj s vervou. Treba povedať, že najmä pri týchto vekových kategóriách ide o to, aby si to chlapci užili s chuťou. Naozaj, aby ich futbal bavil. Ale zároveň je to brána už do toho väčšieho futbalu. Pozor si musí dať teraz náš brankár Kristian Húska. Všetko napokon zvládol. No a môžeme ísť do útoku. Dlhý krok má práve Nikolas Gučík. Je to hráč, pri ktorého pohľade na trávnik môžeme charakterizovať ako toho najvyvinutejšieho alebo s najlepším fyzickým fondom. Naozaj robustný útočník. Pri pohľade na neho vie aj Martin Žamba, že má na hrote skutočné útočné kladivo. Otázne je, či sa mu podarí dnes presadiť. My veríme, že áno. Tentokrát ale skôr hráme na vlastnej polovici. Snažíme sa otvoriť si hru na pravom krídle, čo sa nám napokon aj darí. Alex Barila môže naviesť loptu do útočnej tretiny, ale v zápätí o ňu prichádzame nepresnou prihrávkou. Hadzovať tak bude tým s dvojkrížom na hrudi. Opäť trpezlivá rozohrávka. Toto zrejme bude ukazovateľ v celom zápase, ako si dokážeme pripraviť útočnú akciu a ako veľmi nám ju budú severomacedonci znepríjemňovať, pretože v tomto prípade sa im to podarilo. No a zahra si aj brankár Ilovský. Jeho odkop našiel jedného zo svojich spoluhráčov. Bol to Stefan Mladenovský. Ten sa na chvíľku ocitol na trávniku, ale hrá sa ďalej. Výborne zapracoval na druhej strane Matúš Uhlárik. Opäť Matúš Uhlárik, pekná ponuka pre Adama Špačinského. Príležitosť na center, lopta už je v pokutovom území. Tu bude brankár Ilovský. Tak sympatická, rýchla akcia, kombinácia po ľavej strane. Lenže center Adama Špačinského už tak presný nebol. Aj preto, že skončil v rukaviciach brankára Ilovského. Ale aj my ukazujeme, že chceme presovať na útočnej polovici. No a potom, čo bol faulovaný Alex Barila, budeme kopať aj prvú štandardnú situáciu. Síce nie tak blízko pokutového územia, ako by sme si želali, ale predsa je tu príležitosť nájsť niekoho v ohni, ako sa ľudovo hovorí. A v prebiehajúcej 8. minúte teda môžeme viac ohroziť a preveriť defenzívu severomacedoncov. Pri lopte je Martin Bačík.
To je brankár David Ilovský, ktorý teraz musí byť v permanencii. Lopta už smeruje do pokutového územia, ale nepresný center od Matúša Uhlárika, ktorý skončil iba na hlave Mladenovského. No a zahrá si aj náš golman, Kristian Húska, jeden z tej širšej ekipy hráčov červeno-čírnych. Spartakovci na tento zraz poslali 4 hráčov. Zaujímavosťou je, že chýbajú hráči žlto-zelených, a teda Emeška Žilina. Veková kategória do 15 rokov sa momentálne nachádza na turnaji v Spojených arabských emirátoch. No a pri účasti tímov ako Partizan Belehrad či Feyenoord Rotterdam si meria sily a je proti výberu Spojených arabských emirátov, a teda 4 tímov, ktoré ale patria do vekovej kategórie U16. Teraz sa ale venujeme o rok mladšej kategórii a výbornému zákroku Šimona Vonu. To je hráč, ktorý pôsobí v tíme AKA Burgenland. Jeden z 2 legionárov, ktorí sa nachádzajú v tíme Martina Žambu. Tým druhým je na lavičke pripravený Daniel Osman z belgického Standardu Liež. Pekne teraz vyšli z tejto ťažkej situácie severomacedonci. Radevský posúval loptu na Aliho. Má snaha o postupný útok aj na strane severomacedoncov. Opäť si zahrá brankár David Ilovský. Možno počujete aj z ruchových mikrofónov pokyny trenera Martina Žambu, aby ich nenechali hrať, a teda aby nepúšťali severomacedoncov do výraznejšej kombinácie. Tí ukázali, že vedia zaútočiť. Môžeme teda očakávať z tých prvých 10 minút a obrazu hry, že severomacedonci budú viac hroziť po protiútokoch, než z tých vypracovaných postupných útokov. No a tu je jeden z protiútokov, ktorý môžu teraz ukázať severomacedonci, no ale tu bude výborný zákrok nášho stopera s číslom 19. To bol Barnabáš Ferenci, člena Dunajsko-Streckého DAC. A príležitosť pre Gučíka bola zmarená, pretože bol pri ňom Luka Atanasovský. Nebezpečný faul od Berkara Šajnyho. Zaznela aj hvízd rozhodcu Davida Bláhu, ktorý prerušil príležitosť pre nášho hráča. Prvé vážnejšie varovanie pre hostujúceho krídelníka. Tu ho máme s číslom 11. Berkaj Šajny. No a opäť šanca pre našich sokolíkov trošku roztiahnuť hru. A vypracovať si gólovú príležitosť. Nechybu robí ale Matúš Uhlárik. Mladenovský. Ali. Ali ho ponúka pre Mladenovského. Mladenovský si už preberal loptu v pokutovom území. Ešte stále to horí v našej 16. No a bude z toho napokon prvý rohový kop v zápase. Zasahovať musel Marek Terpák. Hráč z východu republiky, konkrétne z Tatrana Prešov, ktorý zažíva futbalovú renesanciu pod vedením Ľuboša Michela. Seniorský klub sa nachádza na prvej priečke 3. lige Východ. Bojuje o návrat zašlej slávy značky najstaršieho slovenského klubu. Toho futbalového, samozrejme. No ale my sa venujeme rohovému kopu, lopta už smeruje do pokutového územia, nebezpečne hlavičkoval kapitán Luka Atanasovský, ale pripravený Kristian Húska. Ten okamžite zakladal protiútok, ale proti bol dobre braniaci Zlatko Radevský. No a previnili sa tentokrát naši hráči, konkrétne Nikolas Sagan, to je druhý z hráčov FC Petržalka.
Muž, ktorý má zdá najslavnejšie priezvisko momentálne v kádri reprezentácie do 15 rokov. Ak si trošku futbal spojíme s cyklistikou. Istým spôsobom cyklistika do futbalu patrí. Tréneri práve v tejto vekovej kategórii učia hráčov aj ako správne oklamať protihráča naznačením či už tým povestným bicyklom, takže možno takéto krátke prepojenie. Minútovka, počas ktorej Severomacedónci vysunuli svoju hru až na našu polovicu, brániacu samozrejme, no a robí nám problémy trošku výsť z tej ulity a dostať sa späť k tomu hernému prejavu, ktorý sme forsírovali v úvodných 8-9 minútach. Možno teraz sa nám podarí na chvíľku si vydýchnuť v defenzívnej činnosti a začínať sa koncentrovať môžeme na tú ofenzívnu. To je Šimon Vlna. V súboji dvoch desiatok ho bráni Aleksandar Graševský. Šimon Vlna si poradil s touto situáciou, našiel práve Ferenciho, ktorý môže vyniesť loptu. Okamžite hľadal na krídle voľného spoluhráča, tým je s číslom 10 Šimon Vlna, pardon, so 17-kou to bol Patrik Priecel. Ďalší z hráčov trnavského Spartaka, krídelník červeno-čírnych. Dobre, ale pracuje na zemi Kamen Čoandonovský. Dvakrát zastavil snahu našich sokolíkov o útok, respektíve prienik do pokutového územia. A tak pokračuje séria autových vhadzovaní. No ale tradičný obrázok z úvodných minút, opäť odkop severomacedonského stopera na útočníka. A okamžite sa presúva celá pozornosť do našej obrany. V nej ale dobre zapracoval Matúš Uhlárik. A voľná cez našich stoperov. Mareka Terpáka a Barnabáša Ferenciho až k brankárovi Húskovi. Pačínsky. Lopta sa dostala až k Šimonovi Vlnovi, ten môže vystreliť, robí si pozíciu. Šimon Vlna, 1-0 Slovensko! Záver 16. minúty a obrovská radosť hráča rakúskeho Burgenlandu, pretože Sokolíci vedú po peknej akcii z ľavého krídla, keď sa lopta dostala práve k Šimonovi Vlnovi. No a obrovská radosť aj na štadióne v Senci. Tu je ešte raz zaseknutie bráňaceho Andonovského a exportné zakončenie ľavačkou. Davidilovský bol prikrátky na túto príležitosť. No a Sokolíci vedú nad svojím superom 1-0. Tak hneď je to o čosi veselšie. Napočuli ste aj potlesk divákov v Národnom tréningovom centre Slovenského futbalového zväzu po tom, čo Slovensko vedie 1-0. Tak napokon tá trpezlivosť priniesla ruže v podobe gólu, obrovskú kyticu, môžeme povedať gólovú, pretože naozaj po tom, čo sa zdalo, že Severomacedónci nás zatlačia a ohrozia brankára Húsku, sa ukázala výborná kvalita v zakončení od Šimona Vlnu, ale zároveň aj perfektná tímová akcia, pretože po autovom vhadzovaní sme si vypracovali túto gólovú príležitosť. No a dá sa povedať, že z prvej strely na bránu prvý gól, a to je efektivita ako hrom. Treba v tom pokračovať, netreba sa uspokojiť, celkom určite.
Hadzovačok bude Zlatko Radejovský. A hra je už opäť pred našim brankárom Kristianom Húskom. Pekná ofenzívna akcia, tentokrát od Aliho. Aliho center, snaha vypýtať si pokutový kop. Urgencia od hosťujúcich hráčov, ale je zbytočná, narazila na neoblomného Dávida Blahu. Druhý rohový kop pre Severomacedoncov na začiatku 19. minúty. Zahrávať ho bude Alexander Kraševský. To smeruje nebezpečne na hlavu Andonovského. No a je vyrovnané. 19. minúta, 1-1. Nedali sme si pozor práve tesne v blízkosti brankára Kristiana Húsku, ale treba povedať, že to bol pekne posadený gólový center. Ešte raz pohľad na to, ako si Andonovský, najvyššie spomedzi všetkých zúčastnených v pokutovom území, naskočil na túto gólovú ponuku, no a zužitkoval ju tak, ako sa patrí. Slovensko 15, Severné Macedónsko 15, 1-1. No a my sa tešíme na ďalší priebeh, pretože zdá sa, že gólov dnes uvidíme hojne. No a preto sa futbal hrá. Ale my ich chceme vidieť čo najviac v tej severomacedonskej sieti. Každopádne, solidných 20 minút v senci. Z jednej či z druhej strany naozaj môžeme povedať, že sa nenudíme. Nie je to takticky zviazaný futbal. Ale za tú snahu Macedoncov treba povedať, že zaslúžený gól. Sú nebezpeční celkom určite, robia problémy našim v rozohrávke. Vidíte to aj teraz. Výborne zapracoval Berkaj Šajny. Ten s Kišom teraz znepríjemňuje život aj nášmu kapitánovi Martinovi Bačíkovi. A to je hadzovanie pre našich sokolíkov. O pár sekúnd sa nám začne druhých 20 minút prvého polčasu. No a po gólovej erupcii radosti prišlo trošku zatmenie slnka. Ďalšia chyba v rozohrávke našich. Marek Terpak si nedal pozor na dobre nabiehajúceho Mladenovského. Ten teraz školil na pravom krídle Alexa Barilu, ale ten sa nedal. A okamžite vyslal ponuku pre Nikolasa Gučíka, ale lopta bola pridlhá. Pačínsky. Macedonci sú nepríjemní ako osi. Berkaj Šajny teraz obral o loptu Špačínskeho, nie však nadlho. Ten si v zapätí z neho spravil trošku dobrý deň a zabrnkal mu na nervy, ale podstatné je, že sme opäť pri lopte. Bačík, jeho center, lopta bola tečovaná, tu bude brankár Ilosky. Učebnicovo si vyskočil najvyššie po tento center, nedovolil, aby sa niekto z našich hráčov dostal k zakončeniu. Ale je dobré, že aj po tom vyrovnávajúcom gole naši chlapci nezostali zamrznutí. Naozaj sa snažia hrať stále. Ofenzívny futbal. Naozaj môžeme vidieť viaceré variácie útokov, či už rýchlou kolmou loptou dopredu po zemi alebo vzduchom. Prenašanie ťažiska hry z ľavej strany na pravú. Naozaj herný štýl trenera Martina Žambu a jeho zverencov je celkom k pohľadaniu. Sagan. Sagan teraz ponúkol príležitosť Špačínskemu na center. Aj sa tak deje. Hlavičkové zakončenie! No a ideme do vedenia. Martin Bačík. 23. minúta. Slovensko vedie opäť o gól nad Severným Macedónskom 2-1.
Pozrime sa na to ešte raz. Opäť pekná akcia, na začiatku ktorej bol Nicolas Sagan, ponúkol gólový center Špačinskému, ten neodmietol. Martin Bačík, kapitán národného výberu v tomto zápase. No a opäť, je to v Senci veselšie, zahrieva to aj nás na komentátorskom stanovišti, pretože po tejto gólovej radosti vedieme 2-1. No a ak budeme v gólovom trende pokračovať ďalej, tak zhruba o 3 minútky by sme sa mali dočkať vyrovnávajúceho gólu, ale verme, že sa to nestane. Verme, že budeme pokračovať ďalej v ofenzívnom dobíjaní brány, mimoriadna efektivita. Dve strely na bránu, prakticky jedna strela, jedna hlava, dva góly, čo je výborné. A musím aj ja za seba poznať, alebo teda priznať sa, že takýto ofenzívny futbal z našej strany sa mi veľmi páči. Samozrejme, útočenie prináša aj problémy smerom dozadu. Tým sa nevyhne žiadne mužstvo, ale treba povedať, že naši chlapci naozaj hrajú s chuťou a s odhodlaním. K faulu teraz nedošlo. Goraz Dristovský zahral čisto v tomto súboji. Odkopávať teda bude opäť David Ilovský. A na tribúne môžeme vidieť aj viacero zaujímavých osobností či trénerov. Pod nami kúsok od komentátorského stanovišťa je aj tréner národného A tímu Štefan Tarkovič a jeho asistent Samuel Slovák. A takisto aj tréner reprezentácie do 16 rokov Branislav Fodrek. Takže aj viacero známych tvári slovenských, či už ligových, alebo reprezentačných tímov sú prítomní a sledujú. Mladé nádeje s vyhliadkou do budúcna. Spomínal som to, že pre reprezentáciu do 15 a 16 rokov sa ešte nič vážnejšie nedeje v rámci kvalifikačných povinností, ale už v dorasteneckej kategórii U17, áno. Takže 2 roky. Možno pre tých najlepších aj kratšia doba na spoznávanie sa. Na trávniku zostal ležať Adam Špačínsky. Ten sa drží jazda na za to najchulostivejšie miesto, ktoré každý chlap si chráni ako oko v hlave. Zdá sa ale, že je v poriadku a bude pokračovať v hre. Jeden z najaktívnejších hráčov na trávniku. Tentokrát ale prišiel o loptu Graševský. Lenže nie nadlho, Ferenci okamžite posúva do krídla. No a práve tu je muž posledných minút, Adam Špačínsky. Ten bol zdvojený, ale poradil si s braniacimi hráčmi Macedónska. Krásna prihrávka, teraz na priecela. Priecel okamžite, spätná lopta! 3-1! Tak toto bola futbalová moderna ako hrom v 27. minúte. Od vlastného pokutového územia sme sa prakticky na 3-4 prihrávky dostali až ku gólu, ktorý znamená dvojgólové vedenie. No tak verím, že tí, ktorí sledujete tento priamy prenos, sa naozaj s nami bavíte. Tu je ešte raz nádherný center od Špačinského na priecela a gólová prihrávka pre muža s číslom 15, ktorým je Nicolas Gučík. Chcel som ho možno trošku povzbudiť za to, že ho nebol až tak viditeľný v posledných minútach, ale zrejme sme sa telepaticky prepojili a moje myšlienky prečítal správne, pretože Slovensko posiela nad Severným Macedónskom v súboji reprezentácií do 15 rokov do dvojgólového vedenia. Ale netreba zaspať na vavrinoch, treba hrať ďalej a nasúkať súperovi čo najviac gólov. Pred nami je 13 minút prvého polčasu. Samozrejme plus minus nejaká minútka dve navyše. Zatiaľ nemusel veľa vecí riešiť ani David Bláha, čo je len dobré, pretože rozhodca je súčasťou hry a hra je plynula. No a tu je tréner Dragan Načevský. Tréner
zo spomínanej špecializovanej a viac menej centralizovanej prípravy severomacedónskeho výberu do 15 rokov. Pripomíname, že tento tím sa venuje práve reprezentácii v dňoch od pondelka do štvrtku a práve na víkendy, piatok, sobotu a nedeľu, si berú hráčov späť svoje materské kluby po celom Severnom Macedónsku a hrávajú majstrovské zápasy, aby teda mali aj aký taký súťažný rytmus, ale zaujímavý spôsob riešenia práve prípravy reprezentácie. Teraz pozor na túto akciu, ktorú v pokutovom území vyriešil Adam Špačinský. Ten je teraz naozaj všade, jeho plný trávnik. Snaží sa o to aj Nikolas Gučík, ktorý napadá a robí naozaj vrásky na čele brankárovi Ilovskému a takisto aj defenzíve Severného Macedónska. Lenže tí teraz veľmi pekne vyšli z obranej ulity a naopak môžu zautočiť oni. Hisarali, nasadili jasličky Alexovi Barilovi. Výborne v defenzíve zapracoval Nikolas Sagan. Ten si nerobil hlavu. A loptu poslal do bezpečia. Sme spomínali, že Nikolas Sagan patrí k tým mužom, ktorý má momentálne najslavnejšie priezvisko spomedzi športovcov a zdá na svojom chrbte. Hráč z poza bratislavského Starého Mosta, ľavý obranca, ale aj použiteľný ako univerzál, veľmi šikovný. Defenzívne veľmi spoľahlivý hráč. Ukázal to aj pred pár sekundami, lenže my už sme trošku ďalej od našich kamier. Pohľadom na Šimona Vlnu, ktorý prepúšťa o to vhadzovanie ďalšiemu spoluhráčovi Sagana, Alexovi Barilovi. Je tu príležitosť pre Sokolíkov opäť ohroziť bránu Ilovského, ale ešte loptu udržíme, tak a pokoná. No a teraz robí chybu kapitán Atanasovský. Oslobodzuje iba na chvíľu svoje mužstvo. Pol hodina hry za nami. Slovensko, Severné Macedónsko 3-1. Sme veľmi radi, že toto útorkové odpoludne sa pre náš národný tím do 15 rokov vyvíja takýmto spôsobom. Severomacedónci ale tiež určite nepoložia trenky na trávnik. A nevzdajú sa len tak ľahko. A budú chcieť útočiť, ale naša hra sa z minúty na minútu zlepšuje, aj najmä v defenzíve. Ďalšia pekná prihrávka, tentokrát od uhlárika. Špačinský iba do Rugilovského. Tak náš tým si začal dávať pozor, najmä v polkruhu. Zičasom ešte raz pohľad na to, ako Špačinský videl nabiehajúceho Nikolasa Gučíka, ale zasiahol brankár Ilovský. Bude náš golman Kristian Húska pred dotierajúcim Stefanom Mladenovským. Loptu stiahol do svojich rúk. A Severomacedónci teraz iba odkopili loptu, nazdar Búch. Čo ale vyhovuje samozrejme našim chlapcom, tí si môžu pripraviť postupný útok od našej stoperskej dvojičky. Výpomoc prišiel aj Šimon Vlna. Ten sa teraz pekne zapojil do hry, našiel si priestor a Macedónci ani príliš nebrania. Sagan. Tu je dôkaz toho, že naozaj vie zautočiť po ľavom krídle, vie vypomôcť ofenzívnej činnosti svojho tímu. Pýtal si loptu aj teraz, ale napokon si Vačík vybral Vlnu. Ten mal už ťažšiu úlohu. A strelec jediného gólu Severomacedoncov Kamenčo Andonovský. Všetko vyriešil, ale pozor, tu je Gučík a ten má ekrazit v pravačke, ale tentokrát nemieril presne v 33. minúte. Aj za takého letného potlesku v Národnom tréningovom centre. Ešte raz aj pri pohľade na spomalený záber zakončenie od Nikolasa Gučíka.
Individuálna kvalita Nikolasa Sagana opäť preukázaná. Verme, že sa mu podarí naštartovať gólovú akciu. Tu je Špačínsky. Naozaj mám pocit, že kompletná základná jedenáska, a to som ešte zvedavý aj na náhradníkov, ktorí naskočia do tohto duelu, či do toho druhého vo štvrtok o 11:00, ktorý budete mať možnosť vidieť aj v našom priamom prenose na obrazovkách futbalnet.tv. Rozhodne si ho nenechajte uísť. Aby som sa vrátil k myšlienke, mám pocit, že naozaj naši hráči v tejto vekovej kategórii sú veľmi dobre technicky vybavení. Dôkazom toho sú aj 3 strely na bránu a 3 góly v sieti Severných Macedóncov, takže aj čo sa efektivity týka. No a môžeme pridať ešte do polčasu ďalší. Loptu má na kopačke Šimon Vlna. Okamžite posunul na Špačínskeho. Špačínsky ale neprešiel cez braniaceho Radevského. No a v zápätí prišiel faul. Jedného z našich hráčov z 13-kou to bol Nikola Sagan. A pozor si musíme dať tentokrát my v defenzíve. Tu je Berkaj Šajny. Ferenci. Výborný zákrok v defenzíve. Nedovolil Šajny mu obísť ho a zaslúži si pochvalu, pretože vypomohol svojim spoluhráčom v tejto náročnej situácii. Severomacedónci tam už boli v troch hráčoch pokutovom území. A tentokrát založíme akciu po pravom krídle, aspoň teda podľa obrázkov, ktoré vidíme. Je to tak, tu je Barila. Barilová ponuka na Gučíka ešte presná nebola. Pri lopte však zostávajú Sokolíci, konkrétne Špačínsky. Raz trošku zahnal Sagana, ale ten si poradil s touto situáciou. Špačínsky, Uhlárik, Gučík a 1-1 mu nevyšlo v tomto prípade, ale opäť môžeme ešte útočiť. Trpezlivo si chceme vypracovať príležitosť na zakončenie. Priecel udrží loptu v hre. Napokon nie. Vádzovať budú Severomacedónci. Začalo sa posledných 5 minút prvého polčasu. Zatiaľ nie je príliš dôvod na to nadstavovať niečo navyše. Od gólu na 1-1 je na trávniku viac menej iba jedno mužstvo. A my sme radi, že to je práve to naše. Gučík, Špačínsky, Uhlárik. To sú strelci našich gólov. Andonovský na strane Severomacedóncov. Larik teraz výborne na zemi zastavil rozlet hráčov v červených dresoch. Zápätí faul, ktorý končí pobyt Severomacedóncov na našej obranej polovičke. Bol to Zlatko Radevský s číslom 15, ktorý trošku prebrúsil Adama Špačínskeho. Šimon Vlna, jeho ponuka. Prárek sa Barilu. Šanca ešte zaútočiť v záverečných minútach. Uhlárik. Otáča ťažisko hry na Nikolasa Sagana. Saganova strela, ale bude to len taká menšia spartakiada pre Ilovského, ktorý sa natiahol, ale príliš nemusel, pretože lopta mierila nad jeho hornú žrť. Tuto máme ešte raz. Veril si Nikolas Sagan na toto zakončenie, lopta mu príliš nesadla. Ale sympatický pokus od našich Sokolíkov, ktorí sa neboja vystreliť aj zo strednej vzdialenosti, tak ako nám to teraz ukázal práve Nikolas Sagan. Martin Žamba musí byť celkom určite spokojný s tým, ako sa jeho tým momentálne herne prezentuje.
samozrejme po zápase je s ním pripravený rozhovor, takže si rozanalizujeme aj tento duel, ale k tomu nám ešte chýba niečo viac ako 45 minút, aby sme sa dostali k nemu. No a malú chvíľu sa začne posledných 120 sekúnd prvého polčasu. Špačinský loptu naviedol Šimon Vlna. Snažil sa zakombinovať s Gučíkom, lopta ale neposlúchala hráčov tak, ako by chceli. Aj preto po dobrej intervencii Hisara Aliho musíme začať opäť od našich stoperov. Tu je Barnabáš Ferenci. Je dobré, že naša defenzíva príliš v permanencii nie je, ak aj áno, tak si dokáže poradiť s útokmi, ktoré Severomacedonci podnikajú smerom na bránu Kristiana Húsku. Výborne teraz strede pola Šimon Vlna, ponuka pre Gučíka. Tomu sa rozbieha Špačínsky, v ponuke aj Sagan, napokon prvý menovaný je pri lopte. Pozor si musí dať na brániaceho Kiša, no a uvidíme aj prvý rohový kup na našej strane v samom závere prvého polčasu. Možnosť na ohrozenie a pridanie ďalšieho štvrtého gólu do siete tohto muža Davida Ilovského. V Senci fúka mierny vietor, ktorý práve teraz môže nahrať našim sokolíkom, pretože lopta pôjde viac menej s vetrom. A to bývajú nepríjemné situácie, najmä pre golmana. Tak sme zvedaví, čo vymyslí kapitán Martin Bačík. Loptu pretiahol až na zadnú žrť, tam bol Patrik Priecel, ale jeho hlavička nebola príliš razantná. A lopta je tak na kopačke Alexa Barilu. Ten neotáľa a okamžite ponúka našim hráčom ďalšiu možnosť na zaútočenie, ale svoje obranné povinnosti si splnil na výbornú Gorazd Ristovský a v zápätí Barilov sklz. Zdá sa, že sa tam trošku zranil, tak v samom závere prvého polčasu, ktorý sa práve teraz hvízdom Davida Bláhu skončil, konštatujeme, že slovenskí sokolíci v kategórii do 15 rokov vedú nad svojimi rovesníkmi zo Severného Macedónska 3-1. No a my sa pred začiatkom druhého polčasu z Národného tréningového centra tu v Senci prihlásime opäť.
Máme vás späť v Národnom tréningovom centre v Senci pred začiatkom druhého polčasu zápasu medzi slovenskou 15-tkou a reprezentáciou Macedónska. Tu je gólový sumár a zostrih našich najlepších akcií, ktoré sme videli v prvom polčase. Takto v tretej minúte pálil mimo Nikolas Gučík, lenže v 16. minúte už prišlo ku gólovej radosti, pretože presadil sa muž s číslom 10 na chrbte, Šimon Vlna. O dve minúty neskôr ale už bolo vyrovnané, pretože v 19. minúte Andonovský po rohovom kope dokázal streliť gól na 1-1, ale v zápätí už bolo na trávniku iba jedno mužstvo. Sympatická akcia od Sagana, center Špačinského a gólová hlavička s poradovým číslom 2 v sieti Davida Ilovského od Adama Špačinského. No a ešte v zápätí aj ďalší gól, ktorý strelil Nikolas Gučík. Takže momentálne je teda radosť v Senci z výkonu našich sokolíkov, pretože tí vedú nad Severným Macedónskom 3-1. No a preto bude tréner Dragan Načevský striedať a do hry príde Okan Rakipi. Pripravený je teda na striedanie tento muž. No a my sme zvedaví, ako naši sokolíci budú aj naďalej forsírovať výborný prejav z tohto duelu. Tu ho máme. Okan Rakipi je teda pripravený nastúpiť na hraciu plochu. Počkáme si aj na údaj, koho nahradí. No a samozrejme čakáme aj na našich chlapcov, ktorí výjdu z útrop, aby sme si samozrejme povedali aj našu zostavu, prípadne či sa udiali akési zmeny v nej. No a podľa všetkého opustil hraciu plochu aj jeden z našich hráčov, pretože do hry je pripravený Maximilian Smolko z tímu MFK Vranov nad Topľou. Samozrejme, všetko si potvrdíme aj pri pohľade na tabuľu, kde budú vyznačené striedania, aby sme si tieto fakty uistili. No a my sa tešíme na druhé dejstvo a tešíme sa na herný prejav našich chlapcov, pretože tí v prvom polčase naozaj ukázali obrovskú dávku kvality, ukázali naozaj veľmi sympatický výkon. No a verme, že v ňom budú pokračovať aj v druhom dejstve. Práve teraz už vychádzajú na hraciu plochu slovenskí sokolíci, ktorí teda po prvom polčase vedú 3-1 nad svojim súperom. Počasie v Senci sa aj trošku zopsulo, dá sa povedať, ochladilo sa. Takže uvidíme, ako nás zahrejú hráči v bielých dresoch. Poďme si predstaviť aj zostavu, ktorá teda vyrukuje na druhý polčas v bráne. Severomacedoncov s číslom 1 David Ilovský, ďalej 2 Okan Rakipi. Z 11-tkou hrá Berkaj Šajny, z 20-tkou Kamenčo Andonovský. S číslom 15 hrá Zlatko Radevský, ďalej 6 Pardon, to je číslo 8 Marko Kiš. A ďalej s 10-tkou Aleksandar Graševský, rozohrával muž s číslom 9 Stefan Mladenovský. A kapitánsku pásku má na sebe Luka Atanovský. Ďalej hrá s číslom 3 Gorazd Ristovský. A s číslom 15 Zlatko Radevský. Naša zostava v bráne s číslom 1 Kristian Huska. Ďalej 2 Alex Barila. 3 Maximilian Smolko. 19 Barnabáš Ferenci. 13 Nikolas Sagan. 17 Patrik Priecel. 9 má Matúš Uhlárik. Kapitánsku pásku má muž s číslom 11. Práve teraz je pri lopte Martin Bačík. 7 má Adam Špačínsky. 17 to už som spomínal, Patrik Priecel. No a na hrote je muž s číslom 13. Pardon, muž s číslom 15 Nikolas Gučík. Tak trošku komplikovane, ale predsa sme sa dostali k zostave. Ešte som zabudol doplniť Nikolasa Sagana s číslom 13. Venujeme sa už útočnej akcii hostí. S číslom 15 chcel vyviesť loptu Zlatko Radevský.
Raz trošku dostal takého facana Martin Bačík. Lopta ho trošku neposlúchla pri preberaní, tak ako by si on sám želal, no ale čo je dôležité. Naši hráči vhádzujú, konkrétne Alex Barila. Severomacedonci začali aktívne druhé dejstvo, snažia sa okamžite napadať našu rozohrávku. Zatiaľ sme si poradili s týmto problémom, no to môže vyniesť Šimón Volna. Aj sa tak stáva, tu je Bačík, okamžite ponuka pre Nikolasa Gučíka. Ten je rýchlejší v súboji ako kapitán Atanovský, zdá sa, že nie. Pardon, Atanasovský. Uhlárik, na vlnu. A ďalšie ponuka, ale ak by si aj loptu prebral Nikolas Gučík, tak by bol podľa všetkého v postavení mimo hry, aj preto neprejavil aktivitu o tento súboj. Loptu iba prenechal brankárovi Davidovi Loskemu. Matúš Uhlárik teraz nebojacne vletel do súboja, loptu vybojoval pre svojich spoluhráčov. V zápätí výborne bojuje aj Nikola Sagan, vypýtal si faul. Pekná akcia v defenzívnom priestore pre muža s číslom 13 Nikolasa Sagana, ktorý vybojoval zároveň možnosť rozohrať pre slovenský národný výber. Barnabáš Ferenci uvedel loptu do hry, ale príliš nemá komu, tak aj preto sa rozhodol, že bude hľadať hlavu Nikolasa Gučíka, ale Gorazd Ristovský a spolu s ním Okan Rakipi, nový muž v drese Severomacedoncov, boli proti. Pozor na túto ofenzívnu akciu. Hráčov Severného Macedónska snaha vypýtať si pokutový kop, ale obrovský potlesk pre novica aj v našom drese Maximiliana Smolka. Som spomínal, to je muž, ktorý hráva za Vranov nad Topľou. Dostal sa teda do národného výboru trénera Martina Žambu. No a zažíva aj svoj debut v tom drese najcenejšom. Martin Žamba rozdáva pokyny, hra sa odvíja pred jeho očami. Teraz Slováci útočia zľava doprava, aj preto bude mať oveľa lepší prehľad pri tom, ako sa bude dariť jeho zverencom v ofenzívnej časti. Andonovský výborne zapracoval, vypýtal si faul, pobyt na útočnej polovici nášho tímu sa v konci 5. minúty druhého polčasu uzatvára. No a musíme prepnúť tentokrát do defenzívy, pretože rozohrávajú Severomacedonci. Tí si ale príliš nerozumeli. Spasovský na Rakipiho, táto spolupráca nezafungovala. Naopak zafungovať môže naša, ale to by si musel loptu lepšie prebrať Nikolas Gučík. Nič sa však nedeje, stále sme v dvojgolovom vedení. A Severomacedonci vlietli do nás tak, ako teraz Maximilian Smolko, ktorý zabránil rozvoju útočnej akcie tímu v červených dresoch. Ale pekne sa teraz prezentoval aj Alexander Graševský. Individuálna technika tohto hráča teraz vyšla par excellence. No a pozor na Gorazda Ristovského. Ten ponúka príležitosť Mladovskému, ale výborný zákrok Kristiana Húsku. Bol to Stefan Mladenovský, ospravedlňujem sa za skomolenie jeho priezviska. Ale teraz si kredit vyslúžil aj gólman trnavského Spartaka. Kristian Húska, záver 46. minúty, začiatok 47. a prvá vážnejšia príležitosť. Nie pre našich sokolíkov, ale pre hostí zo Severného Macedónska. Reaguj!
Ďalší strelecký pokus, tento ale príliš presný nebol. Atanasovský, ale táto akcia bola zaujímavejšia. Stefan Mladenovský, jeho zakončenie, výborný. Kristián Húska. Stále nebezpečenstvo pre nášho brankára a defenzívu trvá. No a prichádza aj k striedaniu v našom tíme. Tréner Martin Žamba to okamžite oživí. Po 7 minútach skončia na travniku rovno dvaja hráči. A to muž s číslom 9 Matúš Uhlárik a muž s číslom 15 Nikolas Gučík. Nahradia ich s 18-kou Denis Valko a so 14-kou Milan Polča. To sú hráči z východu republiky. Denis Valko hráva za Partizan Bardejov. No a Milan Polča za tým z Metropoli východu Košické FC. Obaja muži sú už na hracej ploche. Gučík s Uhlárikom si zaslúžia poklonu za svoj ofenzívny prejav. Nikolas Gučík sa aj strelecky presadil, zvyšoval na 3-1. A dnes má odrobené. A môže už len v pokoji sledovať z lavičky počínanie si svojich spoluhráčov. No a teraz príde zákonite k faulu. Otázka je, či to bolo na hranici pokutového územia, alebo išlo o simulovanie. V momente sekundy sa dokáže veľmi rýchlo zmeniť rozhodnutie. Na toto som teda veľmi zvedavý. Dávid Blaha udeluje prvú žltú kartu, vidí ju muž s číslom 18, Berkaj Šajny. Ale poďme po stopách tejto akcie o malú chvíľu. Aj v spomalenom zábere, pretože určite to vyvolalo veľkú dávku diskusie, najmä v realizačnom tíme zo Severného Macedónska. Ale venujeme sa hre. 39. minúta. Kristián Húska okamžite hľadal novica na trávniku Denisa Valka s číslom 18. To bude teda ďalší hrotový útočník. Alebo teda muž, ktorý bude podporovať útok. No a teraz je tu priestor na tú akciu. Ešte raz. Je tu pád Berkaja Šajinyho. Ťažko povedať z tohto uhla pohľadu, či sa teda jednalo možno o nedovolený zákrok, alebo nie. Rozhodca aj pánom na ihrisku udelil hostujúcemu mužovi s číslom 11 žltú kartu. Koniec diskusia. Pre sa pokračuje ďalej. Toto rozhodnutie sa nezmení, naopak zmeniť sa môže stav. A to aj preto, že teraz uvidí žltú kartu Šimon Vlna. Celkom zákonite, pretože odkopol zbytočne loptu mimo miesto priestupku. Za sebou 10 minút druhého polčasu, začala sa 51. minúta celkovo. Pripomínam, že zápas sa hrá 2x40 minút, takže pred nami je pol hodina. A aby sme si tieto číselné údaje doplnili, tak Slovensko vedie nad Severným Macedónskom o 2 góly 3-1. Pozor ale na hostí. Tí môžu ísť do útoku, lenže tam je Maximilian Smolko, ten vbehol do tohto zápasu, ako sa sluší a patrí a pozrite sa. Akú prihrávku teraz narysoval na Patrika Priecela, ale výborne zapracovala defenzíva hostí. No a v zápätí je tu faul nášho hráča, Šimon Vlna, proti strelcovi jediného gólu, Kamenčovi Andonovskému. Chybu teraz ale urobil Smolko, aj to preto, že daroval loptu Graševskému. Okamžite dvojica až trojica bráňacích hráčov v bielých dresoch. Teraz trošku do hry sa otáčal Milan Polča s loptou, bo vyzeral to z počiatku nebezpečne. No a je tu, ale to je vhadzovanie pre našich, ktoré
rieši všetky problémy nášho tímu v uplynulých sekundách. Hádzovať bude Nicolas Sagan. Bezproblémová situácia pre Kristiana Húsku, ktorý posúva loptu na Barilu. Priecel. Priecel ale bol pripravený o loptu. Teraz tvrdo si vydobil rešpekt na Okanovi Rakipim. Barila môže ísť do útoku. Andonovský, no a začína sa nám trošku priostrovať ďalšia žltá karta, ktorú uvidí Kamenčo Andonovský. Tak Dávid Blaha v prvom polčase príliš veľa vecí riešiť nemusel, za to v druhom polčase si musí zjednávať rešpekt. A to po fauloch a zákrokoch, ktoré predviedli. Na jednej strane Šimon Vlna, na druhej strane Kamenčo Andonovský. Štandardná situácia pre našich, sme radi, že konečne po 7 či 8 minútach sme sa aj my udomácnili pred pokutovým územím Severného Macedónska, no a rozohrávať bude práve Šimon Vlna, spolu s ním je tam ešte jeden z našich hráčov pripravených, konkrétne je to zrejme s 13-kou Nicolas Sagan. Vymenovaný loptu, ale posiela do pokutového územia. Tá našla hlavu Maximiliana Smolka, lenže od jedného z hráčov v bielých dresoch sa ešte lopta odrazila. No a odkopávať od brany teda môže David Ilovský, ten už okamžite posúva loptu na Atanasovského. Do útoku idú naši chlapci. Volna. Chcel sa ale otočiť iba smerom dozadu, aj preto, že okamžite trojica hráčov červenou začala napadať jeho rozohrávku. Problémy má Nicolas Sagan, napokon ich vyriešil a pomáha si s Barnabášom Ferencim. Trošku kostrbatá rozohrávka napokon končí problémami pre našich, pretože Berkay Shiny už sa zdalo, že sa dostane do pokutového územia, bude strieľať na brankára Húsku, ale výborne to napokon vyriešil muž s číslom 2, Alex Barila. Nepríjemne teraz napadá Bačík, kapitána Atanasovského. 55. minúta, lopta pre Severných Macedoncov. Tak prvých 15 minút druhého polčasu príliš veľa ofenzívnej krásy ako v tom prvom dejstve neprináša. Ale je pravda, že aj v tom prvom polčase sa všetko lámalo práve po 4 hodine hry. Kraševský. Šahiny. Opäť snaha vypýtať si ruku, ale nič z toho nie je. V útoku už beží Priecel. Má rýchlosť navrh, je lepšie pripravený fyzicky oproti bráňacím hráčom Macedónska, ale k dokonalosti chýbal už len presný center na nabiehajúceho Denisa Valka. Všetko vyriešil brankár David Ilovský. Andonovský posúva loptu do krídla na Shinyho. Alex Barila si zastal svoje miesto, tak teraz sa trošku nerozumeli Patrik Priecel a Martin Bačík. Všetko je ukončené výzdom Kristiana Húsku. No a je tu príležitosť na ďalšie striedanie, tentokrát na severomacedonskej strane. Trávnik opustí Marko Kiš a spolu s ním Berkay Shiny. No a do hry prišli Boban Kuzmanovský s číslom 19 a Zdravko Peresky s číslom 18. Oživenie hry do záverečných 24-5 minút, no aj na našej strane. Príde k dvojitému striedaniu, pretože do hry príde Šimon Peter Rúsek z bratislavského Slovana, no a takisto aj s Peťkou Alex Kiš, to je hráč
Zemplínu Michalovce. No a na dnes majú svoje odrobené Patrik Priecel s číslom 17 a s číslom 7 Adam Špačínsky. Pokračujeme v hre. Maximilian Smolko bude podľa všetkého hľadať Denisa Válka. Aj sa tak deje, ale v lopte ešte príbehol skôr Alex Kiš. Ten sa okamžite po príchode na trávnik zapája do útočnej akcie, ale trošku bol v záklone. To, ako to dopadlo, ste videli sami. Pasovského nákop okamžite hľadal Rakipiho, ale presný nebol. Pripomíname, že tento asociačný termín reprezentácie U15 bude pokračovať ďalším zápasom s týmto istým súperom vo štvrtok do poludnia o 11. hodine. Opäť sa vám z tohto miesta prihlasíme v našom priamom prenose. Televízia Futbalnet vám toho v najbližších dňoch ponúkne viac než dosť. Rozhodne zostaňte preto verní nielen reprezentačnému mládežníckému futbalu, ale aj druhej lige či malému futbalu. Toto všetko ponúka naša televízia. Futbalová sezóna je v plnom prúde, v senci. Aj tá reprezentačná, naši chlapci vyhrávajú po 59 minútach hry nad Severným Macedónskom 3-1. No po polčase sme zatiaľ gól nevideli. Vieme, že ho uvidíme v záverečných 20 minútach. Z tohto mráčika na teraz nezaprší, tak chýba tomu možno teraz trošku kombinácia, rozvaha a možno trošku trpezlivosť. Predsa len v tom prvom polčase sme videli, že sa snažíme, alebo sme sa snažili založiť útok postupne. V druhom polčase prišlo k zmene na trávniku Severného Macedónska. Začali hrať lepšie hostia, treba to podotknúť, a aktívna hra, pressing a napadanie robí problémy nášmu týmu. To je hadzovanie Alexa Barilu, okamžite hľadal Rúseka, ale všetko prerušuje hvist Davida Bláhu. Nám sa končí hodina hry, zostáva dokonca ešte 20 minút. Trošku s problémami, ale predsa. Pasovský vyliezol z tejto situácie. Bačík. A vidíte, čo robí pressing severomacedónskeho tímu. Tu je Kuzmanovský. Na poslednú chvíľu dal ešte nohu do jeho zakončenia jeden z našich hráčov, no ale v zápätí prišlo faul. Prišlo k faulu od Maximiliana Smolka. Ten muž, ktorý vložil nohu, je Šimon Volná. Bol to veľmi nebezpečný zákrok. Treba to povedať. No a tu sa na to pozrieme ešte raz. Obetavo. Ale s následkami. Ale v zápätí aj tak prišlo k faulu. Maximilian Smolko sa mohol čudovať, koľko chcel, pretože fauloval Kamenča Andonovského. No, vidíme zaujímavú štandardnú situáciu z hranice pokutového územia v 62. minúte. Obstarajú podľa všetkého Stefan Mladenovský s číslom 9.
Minútku sa nehralo. Teraz zaznie hvízd hlavného rozhodcu, no a tu je Stefan Mladenovský. Veľmi pekný zákrok teraz vyťahol Kristián Húska. Krásny futbalový moment v Senci. Po tom, čo Mladenovský svojou právačkou vyslal bombu na našu bránu, zaskvel sa Húska. Klobúk dolu. Nebezpečenstvo ale stále pokračuje pred našou bránou. Po jednom rohovom kope sme už inkasovali v prvom polčase, keď sa presadil Kamenčo Andonovský. Aj teraz ho tam vidíme s číslom 20. Nezaznel ešte hvízd hlavného rozhodcu, takže roh sa zopakuje. Brankár Húska si zakričal, ale tá lopta bola aj s príspením vetra príliš krátka na to, aby k nej mohol priletieť. Takže roh sa zopakuje po tom, čo jeden z našich hráčov situáciu vyriešil. Podľa všetkého to bol Nikola Sagan s číslom 13. To nie je teraz podstatné. Podstatné, ako sa zariadíme po tejto situácii. Výborný Húska. Tentokrát si zastal svoje miesto. A zaslúži si za tieto sekundy jednotky s hviezdičkou. Či už za ten zákrok, ktorý predviedol pri šanci Stefana Mladenovského, alebo za vyriešenie tohto rohového kopu. 65. minúta nám plynie. Slovensko, Severné Macedónsko v kategórii do 15 rokov 3-1. Opäť výborne Nikola Sagan. Svojou ľavačkou už hľadal Alexa Kiša. Tak noví hráči na trávniku sa zatiaľ nemali ako ukázať. Príliš neboli pri lopte, aj pretože Severomacedónci nás držali v obkľúčení. Možno teraz príležitosť na zakončenie. No a prečo nie? Šimon Vlna tak toto vyskúšal. Ale netrafil priestor brány Davida Ilovského. Pekne mu loptu sklepol Denis Valko. Lenže príliš presný nebol. V zápäti ale Denis Valko opäť dobre napadal Dejana Ilovského. Ten frustrovane teraz udrel do žrtky. Nevyšla rozohrávka. S touto situáciou by si mal poradiť. Je to tak, v 66. minúte teda pobyt na útočnej polovici končí pre naše mužstvo. Ale nie na dlho, pretože hostia robia chybu v rozohrávke. Ponúkli loptu do rúk Nikolasovi Saganovi. A zahra si aj Kristián Húska. To je možno muž druhého polčasu na našej strane celkom určite. Teraz pekne zakombinovali naši chlapci. Rúsek má tam pripraveného Valka, ale Rúsek ešte ťahá loptu do pokutového územia. V malom vápne bol aj nabiajúci Alex Kiš. Dobre bol bránený Zlatkom Radeuským. Akcia našich ešte pokračuje. David Ilovský. Ešte raz pohľad na akciu našich, ktorú ťahal Šimon Rúsek po pravom krídle. Už sa zdalo, že sa k nej dostane Alex Kiš, ale bol veľmi
nepríjemne bránený, ale je tu možno ďalšia príležitosť po pravom krídle. Rúsek má trojicu nábiehajúcich hráčov, pekne teraz klepol loptu Milanovi Polčovi, Denis Valko. No a po tej 28 minútovke, nechcem povedať marazmu, ale možno trošku trápenia sa našich chlapcov, je tu gól s poradovým číslom 4. Pozrite sa na to, ako Valko vymyslel tú prihrávku na Polču. Klobúk dolu. Medzičasom striedanie. Na strane Severného Macedónska do hry prišiel Kristian Georgievský. A takisto ešte ďalší dvaja hráči vybehnú v národnom drese nášho tímu na trávnik. So šestkou Martin Konôbka, hráč FC Nitra. No a so osmičkou Daniel Osman, práve druhý legionár zo Standardu Liež. Trávnika odíde s číslom 10 Šimon Volna a s číslom 11 Martin Bačík. Ten prenechá kapitánsku pásku niekomu inému, pretože aj Volna, aj Bačík končia v tomto dueli. Pásku si prevezme Barnabáš Ferenci. No a opäť je to o čosi veselšie v Senci. Za veľkého potlesku opustil prvý trávnik Šimon Volna, no a ako druhý Martin Bačík. Pripomíname, že po zápase bude pripravený rozhovor s trénerom Martinom Žambom, aby sme si zhodnotili tento duel. A sme zvedaví, čo nám povie kormidelník nášho tímu. Pri lopte je nový muž, Daniel Osman. Okamžite posúva do krídla na Barilu. Barilov center, na zadnej žrdí je Alex Kiš. Ešte hľadal Volka, ale presný nebol. Nikolas Sagan teraz preukázal individuálnu kvalitu, posielal loptu do pokutového územia. Vyslúžil si potlesk na tribúnach Národného tréningového centra. Situáciu riešil Ilovský. Rúsek, tomu futbal zachutil. Práve on vymyslel tú golovú akciu, no lenže teraz uvidí tú kartu. Celkom jasne, po tom, čo na môj vkus zbytočne ťahal dresera Kipiho. Nebolo to územie, kde by mohol byť Rakipi nebezpečný. Ale zabrzdil rozlet Severomacedoncov. Obrane výborne zapracoval Maximilian Smolko. Opäť Rúsek. Valko. Valko si obhodil Atanasovského. Valková spätná prihrávka. Tu je možnosť na zakončenie. Alex Kiš míňa v 71. minúte. Ešte raz pohľad na akciu po pravom krídle. Na tejto strane našim chlapcom futbal chutí. A zakončenie nad bránu Davida Ilovského v podaní Alexa Kiša. Príliš veľa času do konca tohto zápasu nezostáva. Podstatné však je, že sme na lopte, že sme aktívni a že vedieme o 3 góly. Aj keď možno v konečnom zúčtovaní až tak o výsledok nejde. Ide o to, ako ofenzívne hrajú naši chlapci. Dôkazom toho je aj Alex Barila. Ten sa nebojí. Ide si svoju cestu aj cez Pasovského. Stále ju má loptu. Stále má teda loptu na kopačke. Ešte vymyslel prihrávku na Valka. Takže pri ňom bol kapitán Atanasovský. Rúsek. Rúsek vyzerá byť silnejší v tomto súboji. Hrať musel Graševský, ale našiel iba nohu Alexa Barilu. Všetko musel riešiť Okan Rakipi. Striedať budú ešte aj Severomacedónci. Do hry príde s číslom 13 Igli Hasani. Máme, trávnik opúšťa s 15-tkou Zlatko Radevský.
No a ďalšie striedanie. V hre pokračujú naši sokolíci. Georgievský bol dobre zastavený Martinom Konôbkom z nitrianskeho FC. Muž, ktorý nápadite môže pripomínať Edgara Dafica, aj pretože má okuliare ako tento legendárny holandský stredopoliar. Sedemdesiata štvrtá minúta plynie. A naši chlapci majú loptu na kopačkách, čo je dobré. Barila. Výborný na zemi zapracoval Spasovský. Martin Žamba ešte odovzdával pokyny Alexovi Barilovi do záverečných 6 minút riadnej hracej doby. Rusek sa snažil ešte niečo vymyslieť oproti Spasovskému, tak Severomacedoncom dochádza dých. V tomto zápase určite áno. Osman posúval loptu na Barilu, jeho center. Ešte odvrátil obrana Severomacedoncov, teraz nepríjemné zakončenie práve od Martina Konôbku. Posledných 5 minút riadnej hracej doby pri lopte Alex Barila. Napokon si pomohol faulom na Georgievského. To nás ale príliš mrzieť nemusí, aj preto, že máme nahraté v tomto zápase. Dovolím si povedať, že určite zvíťazíme. Samozrejme, vo futbale je možné všetko. Ale pri pohľade na defenzívu nášho celku v druhom polčase a najmä skalopevného brankára Húsku si dovolím tvrdiť, že tento zápas zvládneme. Po skončení duelu zostaňte s nami. Vypočujeme si názor hlavného trénera Martina Žambu. No a pripomíname priamy prenos z odvetného zápasu vo štvrtok o 11. z rovnakého miesta ako dnes z Národného tréningového centra Slovenského futbalového zväzu v Senci. Zápas sa už teda dohráva, ako môžete vidieť, tak aj pohyb Severomacedoncov nie je už taký hýrivý, ako bol v úvodných minútach druhého dejstva, rovnako tak naši chlapci si dávajú viac pozor na defenzívu. Teraz ale Nicolas Sagan trošku nezvládol situáciu. Ale výborne ho zastúpil Martin Konôbka, potom čo Rakipi, pardon, Ristovský chcel zakončiť. Hladzovačok budú hráči v červených dresoch. Grašovský. Lopta centrovaná. Odvratená. Na dvakrát, ale predsa. Všetko upokojí brankár Húska. Útočný pobyt Severomacedoncov sa teda končí. Potom, čo nedôrazne zakončoval so 14-kou
Kristián Georgievský. Rusek ešte bojuje o loptu za Hasanim, ale autové hadzovanie napokon prísudené Severomacedoncom. Hasany už okamžite hadzoval na Miloša Spasovského, ale mierne si títo chlapci nerozumeli. Hadzovať bude náš hráč Alex Barila. Osman ešte môže ocentrovať, aj sa tak deje, výborne tam nabiala válko. Pochvala aj pre Ilovského za to, že nebojacne išiel do tej lopty. To mohol byť veľmi nepríjemný stret, napokon sa všetko dobre skončilo a či Osman, či Ilovský si zaslúžia pochvalu, ale aj Valko za ten nebojacný nábeh celkom určite. Pri lopte však zostávame, je tu ešte príležitosť pre Valka na zakončenie, tú mu ale zobral Luka Atanasovský. Falovaný bol Ferenci, okamžite rozohrával na Polču, strelca nášho štvrtého gólu v 68. minúte. Barila. Na krídle Maruseka, Barila sa odhodlal k strele, ale bol to iba ako keby záverečný bosk a pohľadenie pre Davida Ilovského, pretože táto strela mu nemohla narobiť problémy, keďže išla do priestoru, kde bol práve pripravený. A v zápätí si Barila vykoleduje žltú kartu z rúk Davida Bláhu, keď veľmi nebezpečne prerušil beh Igliho Hasaniho. Začala sa posledná minúta, plynú posledné sekundy tohto zápasu, ktorý celkom určite zvládneme a v ktorom zvíťazíme. Podľa všetkého to bude s rezultátom 4-1. Čakáme už len na potvrdenie od arbitra Davida Bláhu. No a všetku pozornosť môžeme koncentrovať na štvrtkový duel. Pretože to bude odveta. Na Severomacedonci sa budú chcieť celkom určite revanšovať. V zápase končí podľa všetkého Hasany, nie je dôvod ho tam už držať. Je to jasné. Poslednú loptu ešte pošle zrejme do pokutového územia Zdravko Peresky. Pokutovému kopu nepríde. Rázne to odmietol hlavný arbiter. No a možno posledná príležitosť pre našich na zakončenie. Válko môže posunúť loptu do krídla až teraz, ale nepresne. Všetko riešil Miloš Spasovský. Alebo že by predsa mi ešte moje slova vytlkli z úst chlapci v bielých dresoch. Kiež by áno. Tak bude to. Odkop od brány. Ale sympatická snaha aj v záverečných sekundách a minútach ešte hrať smerom dopredu. Je vidieť, že chlapcov futbal baví. Dôkazom sú toho aj 4 góly v sieti Davida Ilovského. Severomacedonci ešte skúšajú niečo vymyslieť smerom dopredu. Spasovský, jeho center. Pozor si musí dať Nikolas Sagan. Aj v tomto prípade, tak ako na opačnej strane, iba odkop od brány. No a v zápäti sa nám aj končí
Prvý zo série dvoch prípravných zápasov slovenského národného tímu do 15 rokov, v ktorom sme úlohu favorita splnili, zvládli sme tento duel, zvíťazili sme v ňom 4-1, no a my už smerujeme na hraciu plochu za hlavným trénerom nášho výberu Martinom Žambom, aby nám zhodnotil práve tento skončený duel. Že naši môžu odcentrovať, aj sa tak deje. Lopta už je v pokutovom území, hľadala okamžite Adama Špačinského. Je tu príležitosť na zakončenie. Tretie. Špačinský. Lopta sa dostala až k Šimonovi Vlnovi, ten môže vystreliť, robí si pozíciu. Šimon Vlna, 1-0 Slovensko! Kraševský. Lopta smeruje nebezpečne! Na hlavu Andonovského. Sagan. Sagan teraz ponúkol príležitosť Špačinskému na center. Aj sa tak deje. Hlavičkové zakončenie. No a ideme do vede. S braniacimi hráčmi Macedónska. Krásna prihrávka. Teraz na priecela. Priecel okamžite. Spätná lopta. 3-1. Tak toto bola futbal. Hra sa z minúty na minútu zlepšuje, aj najmä v defenzíve. Ďalšia pekná prihrávka. Tentokrát od Uhlárika. Špačinský. Iba do Rugilovského. Vyšla par excellence. No a pozor na Gorazda Ristovského. Ten ponúka príležitosť Mladovskému, ale výborný zákrok Kristian. Teraz zaznie hvízd hlavného rozhodcu, no a tu je Stefan Mladenovský. Veľmi pekný zákrok teraz vyťahol Kristian. Teraz pekne zakombinovali naši chlapci Rúsek. Má tam pripraveného Válka, ale Rusek ešte ťahal loptu do pokutového územia. V malom vápne. Ale je tu možno ďalšia príležitosť po pravom krídle. Rusek má trojicu nabiehajúcich hráčov. Pekne teraz klepol loptu Milanovi Polčovi, Denis Válko. Válko. Válko si obhodil Atanasovského. Válkova spätná prihrávka. Tu je možnosť na zakončenie. Alex Kižmíňa. Osman. Ešte môže ocentrovať, aj sa tak deje. Výborne tam nabial Válko. Pochvala aj pre Ilovského za to, že neboja. Pri mikrofone máme trénera národného výberu do 15 rokov Martina Žambu. Pán tréner, v prvom rade gratulácia. A hneď moja prvá otázka, či tento prvý prípravný zápas splnil to, čo ste očakávali? Tak z môjho pohľadu, hlavne v prvom polčase, sme boli veľmi aktívni, boli sme nebezpeční cez krídelné priestory. Chlapci v podstate vydali zo seba maximum, boli sme aj maximálne efektívni. A po zmene strán trošku chýbalo držanie lopty, aby sme sa aj nejako vydýchali, boli sme rozťahaní, ale myslím si, že po tom gole na 4-1 to už bolo predstavenie na jednu bránu a nič iné mi neostáva, iba chlapcom pogratulovať. Čo je dôležité, tak musíme sa trošku aj do toho druhého zápasu pripraviť, aby chlapci podali minimálne taký výkon ako v prvom polčase. Tá hra v prvom polčase, ako ste spomínali, bola naozaj fenomenálna. Potom prišlo k striedaniam, čo je logické, čo podľa vás chýbalo tomu hernému prejavu v tom druhom dejstve. Ako som povedal, najväčší problém bol v tom, že sme neboli schopní podržať dlhšie loptu. Boli sme viac rozťahaní, hlavne v defenzíve. Potom sme mali samozrejme trošku ďalej k tým odrazeným loptám, ale aj kľúčový fakt bol to, že Huska, brankár, chytil veľmi dobrú situáciu za stavu 3-1 a potom v podstate už keď sme dali gól na 4-1, tak chalanom chutilo cez krídelné priestory, veľa šancí, veľa zakončení a bolo celkom dobré aj pre divákov, si myslím. Rozdiel medzi výberom našim do 15 rokov a tým severomacedónskym spočíva v tej centralizovanej príprave. My sme sa o tom rozprávali aj pred zápasom. Prekvapili vás niečím severomacedónci, alebo aj keď vieme, že je ťažko získavať možno nejaké informácie, ale čo si odnášate z tohto zápasu do toho ďalšieho? Poviem úprimne, že v ničom, lebo sme ich mali navnímaných, oni hrali dvojzápas s Maďarmi, čiže sme si ich dobre zanalyzovali a v podstate tie prvky, ktoré sa vyskytovali v tých zápasoch, oni prenášali. Obrovskú výhodu oproti nám majú, že v podstate trénujú spolu od pondelka do piatku, takže sú zohratí a my ten tým budujeme za pochodu, ale chlapci sa s tým celkom dobre popasovali a myslím si, že to bol aj celkom pekný zážitok pre divákov. Ďakujem pekne za rozhovor, pán tréner, samozrejme štvrtok sme tu opäť, vidíme sa. No a vám ďakujeme za pozornosť, pripomíname, že odvetný duel je naplánovaný z tohto istého miesta vo štvrtok o 11:00. Dovtedy ešte majte pekný zvyšok dňa, dovidenia, do počutia.